A svetlom tam už nestal. Potom von som pošla nazad na tam, ale počula som hlas detka, mám hlá, hebko moja, potom som išla, ale on tam už nestal, stal tam niekto iný. Otočil na záhradu. Potom sa hral stačí nejakým jak svetlo. Potom vyhnul hore, udarilo mi tam do očí, ako tak to začalo mi pískať do ucha. Potom sa mi začali dviať nohy aj ruky. Potom som pošla hore s Ježišom, jak ma ulapol z nohu, tak ma lapol hrohodne z mahore. Aj teda tak ulapil, pošli sme hore. Potom sme pošli aj perši, tam bol ten taký, jak iný človek, taký nedobrý tam bola, taký jak... Potom sme pošli, jak bol tam jak oheň a tak všetkých tam ľudí kričali o pomoc Ježiša. Potom tam stal. Chcel zobrať aj zhodnú, ale on tam nebol. Ja on ho chcel stiahnuť, no chalám, že ho nezobral, lebo Ježiš to nedohovoril. Zrušil mne za ruku aj deda. Stiahnul nás to hore a pošli sme hore. Potom on sa tam, bolo tam jak modré. Všetko modré sme videli. Potom on sa tam chcel dostať naspäť, lebože pošol tam, ale on jak udelil deda a on už jak Ježiš mal nervy a on buknul s nohou a už sa tam objavilo niečo iné a jak krásne tam bolo, otvorila sa nám zelená brána a všetky sme išli, no všetko krásne tam bolo. Všetky sme išli, no všetky sme sa menili. Chodili a zoznamovali sa. Z jednej strany po druhej sme behali. On už ide doma, nechcel pustiť, stále ma tiskal a ja som ho nepoznala, prišiel ku mne a ja som sa ho spýtala, či sa poznáme. On povedal, že ja som tvoje detko, Evko moja. Potom sme pošli, odlapili sme sa a za mňa sme plakali. Potom tam prišla nejaká teta, to bola mamová mama, kričala na mňa, vnúčko moja, poď ku mne. Ale dedo ma nepustil, lebo strašne ma držal za ruky. Potom to tá mamová mama prišla ku mne, odlapila ma, počkala ma na čelo. Bolo tam krásne. Potom Ježiš povedal, že už som toho zažila dosť veľa. To ma zobral na ruky a pošli sme spolu toho. A povedal mi, že choď a oznám toto výnimočnú správu. Potom Ježiš mi povedal, že nemám sa strachovať, že to, čo som prežila, že to bolo dobre a že potom jak povedal, že mám zariadiť, aby sa nikto netrápil. A potom ma odlapil, ak som na konci pošla dolu, odlapil ma a povedal, že mám sa budú na ten zlo, čo som videla a že nemám sa strachovať, nemám mať v srdci zlobu a že nie živí. V tom ohni, jak som bola, ja som tiež bola všetko od krvi som bola tiež. Ale mňa to nebolelo, lebo on bol stále pri mne vzadu stav. Viem, že mňa to nebolelo, ale detka to bolelo, lebo on kričal o pomoc. A plakal, všetky tam plakali, ktorí sa báli. Ale Ježiš chcel, aby nikto netrpel v tom pekle. On nechcel všetkým ďalom, ale sa to nedalo, lebo oni už horeli.
мертві, вже піддали самопому, кричали. Але мене то не болело. Це доле, що сум то прижила, як так, а з нами йшло швидко доле.